ste tehotná, máte deti alebo len hľadáte vhodný darček, tu ste na správnom mieste. Vítajte v Bábätkove u júnového finalistu súťaže Visa Slovak Top Shop. Ďakujem spoločnosti Visa, že sme sa mohli zúčastniť súťaže Visa Slovak Top Shop a budeme si prijať do budúcna ešte viac spokojných zákazníkov a viac takýchto ocenení. Ďakujeme. Dovolte mi, aby som v mene spoločnosti Global Payments zablahoželal nášmu klientovi Bábätkovo k získanému oceneniu Visa Top Shop mesiaca jún a do ďalších dní v podnikaní im zaželal veľa úspechov aj v spolupráci s našou spoločnosťou pri využívaní našich produktov a služieb. A nezabúdajte, deti sú budúcnosť. Zákaznícky zážitok tu nájdete nielen v skvelom personále, ale aj v limitovaných edíciách a špeciálnych ponukách, ktoré nikde inde nenájdete.